stretnutie bolo v celku vyrovnané. Samozrejme bolo rozhodujúce, kto koľko šancí premenil. Dneska super premenil viacej tých šancí, ale bol som spokojný v tom druhom polčase, keď sme hrali powerplay bez toho brankára. Chlapci tam zabrali, padli tam nejaké góly konečne, ktoré aj potrebujeme, aby sa chytili tí chalani a škoda, mali sme tam dobré šance, niektoré sme nedali, super to premenil a to rozhodovalo. Bolo vidieť, že Nitrania chceli využiť svoje prednosti a keďže nie sme vzájomne neznáme mužstva, dobre sa poznáme, tak sme sa pripravili na tie taktické varianty, ktoré aj do očakávania naplnili. Hrali cez pivota, veľmi nebezpečný je Peciar, aj v powerplay sa opierali o jeho tvorivú hru a myslím si, že ho zdramatizovali zápas práve jeho pričnením.